Mesto Krupina oznamuje, že v dňoch 25. marca až 28. marca 2024 budú ozbrojené sily Slovenskej republiky vykonávať v okolí nášho mesta a ďalších okolitých obciach vojenský výcvik, výlučne pre slovenských profesionálnych vojakov v počte do 20 osôb. Cieľom výcviku bude presun jednotlivcov po trase, ktorá vedie aj v okolí nášho mesta. Počas výcviku budú využívané aj lesné cesty na presun vojenských vozidiel, preto prosíme občanov, aby brali túto skutočnosť na vedomie. Počas výcviku majú vojaci prísne zakázaný kontakt s obyvateľstvom a rovnako aj vstup na súkromné pozemky. Ďakujeme za pochopenie. Spoločnosť Marius Pedersen AS oznamuje občanom, že zberný dvor v Krupine bude v dňoch 29.3.2024, to je piatok, a 1.4.2024, teda pondelok, z dôvodu štátneho sviatku zatvorený. V sobotu 30. marca 2024 bude zberný dvor otvorený. Ďakujeme za pochopenie. Odo mňa je to všetko, teším sa na vás o týždeň. Dovidenia.